Čo pre vás znamená dôchodok? Ako si predstavujete svoj dôchodkový vek? A čo budete robiť na dôchodku? Na dôchodku nepôjdem ani prstom, budem ležať v posteli, pôjdem sa troška vonka prejsť, vysaunovať sa, vyplávať a tak si predstavujem môj dôchodok. Ale asi to má ďaleko od reality. A prečo ďaleko? Tak vieme všetci, aký je ten dôchodok na Slovensku, že nie je veľmi kvalitný, čiže moc až tak sa užíva nedá, že by sa dade chodilo, ale tak čo mi dovolí dôchodok, tak to sa budem snažiť robiť. Ale hlavne chcem už mať takú tú pohodu na dôchodku. Aj sa na to nieko pripravujete, že trebárs, keď viete, že to je, povedali si, že viete, že to je zlé, tak trebárs si šporíte alebo nieko investujete? Áno, mám dôchodkový pilier a takisto aj si šporím. Mám šporiaci účet. A u vás, kde bývate, tam sa venujú nejaké, vytvárajú nejaké podmienky pre seniorov, pre ich nejaký voľný čas, trebárs nejaké predstavenia alebo nejaké kultúrne podujatia a poprípade nejakú turistiku? Ja pochádzam zo Zvolena a tam sa občas dejú aj takéto aktivity pre dôchodcov. Bývajú aj turistiky, či na Pustý hrad, alebo bývajú aj koncerty v Dome kultúry. Čiže zameriava sa tam aj na dôchodcov. A poznáte nejakého seniora alebo dôchodcu, ktorý vás nejako inšpiruje, že treba chcel by som robiť niečo, čo on? Sú veľmi dobrí muzikanti úslisti, ktorí ma inšpirujú, čo sú, už majú svoje veky. Napríklad Icak Perman má vysoký vek a stále hráva. A hrá veľmi dobre. A to ma aj teraz v tejto dobe vlastne inšpiruje, nielen ako ešte v podstate kvázi žiak, alebo tak stále sme žiaci, stále sa máme čo učiť. Ale aj už teraz teda ako učiteľa, pedagoga ma to inšpiruje stále, aby som sa mohol ďalej hýbať a ďalej cvičiť, brať si z neho príklad. Čo pre vás znamená dôchodok, alebo teda ako si predstavujete svoj dôchodkový vek, ako ho budete tráviť? Tak ja by som bola rada, keby som v dôchodkovom veku bola ešte možno ako moji starí rodičia, keď išli v takej 55-ke. To by bolo krásne, ale tak asi je to nereálne. No najlepšie by bolo v zdraví, asi ako všetci by chceli. No aby bola blízko rodina, ešte aby som mala aj svojich rodičov, aj svoje deti a tak. No, tak si aké služby by ste využívali, alebo by ste chceli využívať? Aké služby? No tak záležalo by napríklad od toho, že či by som bývala ešte stále v byte alebo v dome. Samozrejme, keby žijeme v dome, no ale je to aj podľa financií, tak by som určite využívala také služby, že možno nejaká pomoc v záhrade, áno, keby máme veľký pozemok, ale neviem, aké služby sa seniorom vlastne ponúkajú, lebo som sa zatiaľ nemusela zaujímať o túto tému. A treba z liečenia, wellness, cvičenie? Áno, tak teraz je vlastne dobre to, že v Žarnovici sa ponúka aj, môže sa chodiť napríklad cvičiť ten pilates, alebo viem, že aj jogu chodia takí ľudia cvičiť, alebo jednoducho je možnosť sa hýbať, alebo už len nejaká rýchla chôdza po meste, alebo po okolí, tuto v prírode, tak to by som akože určite chcela, ak by som mala také zdravotné možnosti. A zaregistrovali ste, že mesto Žarnovice treba zrobiť nejaké akcie, organizuje akcie pre seniorov? Pre seniorov, áno. Viem, že oni sa zvyknú stretávať, najmä v priestoroch školskej jedálne, alebo viem, že majú ten klub dôchodcov, alebo ako sa tomu vraví. Alebo tak dôchodci podľa mňa sú taká skupina, že oni si aj akože individuálne vytvárajú svoje podujatia, takže myslím si, že oni zatiaľ si to vedia nejako tak zabezpečiť, vynahradiť. No a v rámci kultúry, čo ponúka pre seniorov, neviem, zdá sa mi, že v minulých rokoch bolo aj nejaké prednášky tu robili ako keby pre seniorov, že prišla nejaká pani napríklad to čipkárstvo sa to povie, tá čipka, čo sa robí, tak viem, že bola možnosť sa prihlásiť, alebo bola možnosť aj nejaké spoločné čítanie mali, alebo nejaké diskusie na nejaké témy. Neviem, či sa to vyhlasuje, ale asi aj v rozhlase sa to hlási, ale na internete som to videla, no, tak snad sú oboznámení, keď je možnosť. A vy by ste sa zúčastňovali takýchto kurzov, trebárs vo svojom dôchodkovom veku? Tak keby mám na to priestor ako čas, tak určite áno, lebo zvyčajne to je zadarmo, alebo teda naozaj cenovo dostupné a ľuďom je to len plus, keď ako sa socializujú aj vo vyššom veku. Ako si predstavuješ svoj dôchodok, alebo keď niekedy vidíš svoju stárku, že čo sa ti na dôchodku páči? Tak na dôchodku neviem. No moja starka býva až v Banskej Štiavnici až v dome starom. A je tam sama. A starky tiež. A má nejaké záľuby? Asi nie.
maximálne pestovanie kvetov. A také, že šije, štrikuje, číta, chodí niekam spievať? No, rada štrikuje. A počula si niekde v meste, kde bývaš, že robí trebárs nejakú akciu pre seniorov, tvoja obec? Nie. A napríklad v škole vyrábate niečo pre seniorov, alebo také, aby ste ich niečím potešili? Áno, veľmi veľakrát. Aj recitujeme básničky pre nich aj. A podľa teba je na takýchto akciách, kde recitujete, účasť seniorov vysoká, že chodia sa na vás pozrieť? No hej, väčšine hej. A čo by si teda ty robila, keď budeš stará na dôchodku? Tak štrikovala ako všetky asi, čo poznám, a sadila kvety. A teda spievala niekde v spevokole? No to zase nie, lebo nie som až taká veľká speváčka. A výlety, wellness, liečenie? Tak wellness, to by mi prospelo, tak asi wellness. A nejaké športy? Treba z jogu? No, tak cvičila by som samozrejme. Čo pre vás znamená dôchodok? A ako si predstavujete svoj dôchodok? Čo budete robiť? Neviem, to ešte ďaleko. Asi oddychovať. A starať sa o vnúčence. No. A podľa vás, vaši rodičia, alebo teda niekto, koho máte v dôchodkovom veku, je účastníkom nejakých spolkov, treba z jednoty dôchodcov, ako trávi voľný čas? Tak niektorí sú. Chodia spievať, niektorí, čo poznám, do nejakých súborov alebo vystupovať. A vaša predstava bola takáto? No, možno, hej, neviem, nerozmýšľala som nad tým. Ako vnímate, alebo aký je podľa vás rozdiel medzi dôchodkom, vyžitie v dôchodku, ktorý ste si predstavovali, že budete mať, a ako je to teraz? Ste členkou treba z nejakých spoločenstiev, ktoré sú určené pre seniorov? Nie som členkou. A predstava predtým bola taká, že si človek oddychne, pôjde niekde na rekreáciu, niekde na liečenie, ale nevychádza to, žiaľ Bohu, keď je takáto situácia. Finančne nám to nevychádza a snažíme sa oddychovať doma. Môžem sa opäť, tým, že bývate v paneláku, ste aj ako komunita spolu súdržní, je vás tu viacej, robíte spolu nejaké spoločné aktivity? Áno, ako vidieť, aj teraz sme na spoločnej aktivite okolo Činžáku, si vlastne ošetrujeme kvetinky, striháme, okopávame, no, ako ktorí, nie všetci. Vaša obec, kde žijete, tvorí pre vás nejaké aktivity, aby ste sa treba zúčastňovali nejakých speváckých súťaží, prípadne nejakých turistík alebo niečo podobné? Áno, organizuje, ale momentálne nechodievame nikde, pretože teraz je tá epidémia, tak človek sa nesnaží veľmi do spoločnosti. Len to najnutnejšie, keď niečo potrebujeme k lekárovi a tak. A svoj voľný čas teda trávite prevažne čím? No, prevažne ja ináč robím prečinžák aj účtovníctvo, aj iné účtovníctva mám, ale no, len také domáce práce, akurát servítkovanie a také niečo.